Hello, hello, hello. Čaute, čaute, čaute. E, viem, že nejakú dobu nepribudlo video na YouTube, ale tak e, tí, čo chodia na Twitch, vieme to úplne evidentne jasné. 8 až 10 hodinové streamy denne sú proste hodne. Jako e, vážne, ča, ča, časovo je to proste náročné. Tým pádom ráno síce ja mám ten rituál, že káva a raid a prípadne hneď potom BDOčko, to je pravda. Ale pokiaľ není je fakt akože nejaký ultra dobrý replay, že kvôli čomu by som niečo v podstate stopol a pola nestiel ešte porobiť veci okolo a podobne, tak tým pádom není veľmi čo uverejňovať tým, že sa de facto na tom streame vám venujem tak strašne dlho, že nie to len ako predtým 2 hodinky večer, alebo 2-3 hodinky večer, že fakt teraz je to akože hodne-hodne intenzívne. A samozrejme na tom Twitchi to bude podobne pokračovať, takže... Uvidíme, kam to až bude smerovať. No, každopádne, došel mi replay. <coughs> čo musím teda pochváliť, že nejaké replay došli po milom upozornení, že chodí ich menej. Došiel mi replay, je to síce s Renkedou, čo teda viete, že ja Renkedy úplne... Ne som úplne fanúšik komentovania Renkedou, pretože to, čo sa v tých Renkedoch deje, to je proste halúz úplná. Takže radšej by som asi bol, keby, keby to chodilo z randomu. Ale, a teraz poviem veľké ale, nebudem predbiehať. Podľa výsledku a podľa toho, čo je tam napísané, je ako toto bol iný renket. <laughs> Takže ja som sám na to neskutočne zvedavý, čo sa tu vlastne bude diať. Pretože uh, hráme goldovú ligu, to je vidno na tom tíre 10. Je tam gold, bohužiaľ zasa v replayoch, aj napriek tomu, že je nový update, zase neukazuje nemácky tým, ja neviem proste prečo. Ne som si nejako akože úplne, úplne vedomý toho, že čo to sa VGčko vymyslelo, že prečo fakt není v tej tabulke vidno aj nemácky tím až po koncu v tej záverečnej to vidno je. Každopádne môžeme si pozrieť, že nemá zatiaľ majú spotnutého Proizna, standardera a Golden Leaf. Zlatý lev holandský. A ja teda s tým Goldenom, čo ja Je to taký výber na terén, keď no taký, taký trošku ako... Sice ľudia mi nadajú na toho Stalingrada, keď to hrám, ale ten Stalin mi dojde ako taká bitevka ďalšia. <coughs> Vďaka tým delám a všetkému, čo ten Stalin dokáže, že keď sa s tým človek postaví dobre, tak s tým je fakt narvať strašné bomby. Ten, ten Golden mi proste nedojde až taký, pretože Oproti Goldnovi už sa mi vážne viacej páči presne takto, že Salem, Demoin, prípadne... Uh, Bože, skoro som povedal Donskoj, čo, čo je na tej 11 nevsky, Moskva a čokoľvek, čo v podstate má radar, uh, v, má pod kontrolou to vlastné horenie, tie požiare. Ten, ten Golden, nie, že by úplne horel ako Bitevka, ale s tým Goldnom v podstate vyhráte skôr na tie nálety, na tie lietadla, tam to, to je obrovitánsky prostý proste rozdiel medzi tým, či... Fakt, fakt, takto sa postavíte s križnekom ako tu ste so Salemom a využívate tie predné dela presne na to, že streláte bez spotu, vyfarmujete tie lode alebo hráte s Goldnom, kde väčšina hráčov doslova, že čaká za ostrovom maximálne si pustí Hydro, aby niekoho teda chytila na Hydro väčšinou DDčko a fakt čaká na to, kto mu dojde do, toho, do, tých náletov a ešte aj tu sa s nimi snaží trafiť akože dobre pretože tá loď stačia vyzmenila smera, tie nálety to proste môžu mysnúť Takže je to, taká, je to taká dosť halu s tým Goldenom, nevidel som teda, že by niekto s tým Goldenom hral nejaká akčnejšie, predsa vám ten Golden nemá ani torpeda, tie diela nie sú že úplne najhoršie, ale zase to nie je tiež úplná výhra ani úplne terno, takže sú tam určite lepšie voľby, a takisto ako proste väčšina z nás nadáva na tzv. Yoshino a spol, hm, prvý kill je doma, rozblat k tomu dopalený, upalený proste provizen, ktorý tam najprv zahoral, opravil sa, chytil torpeda a zahral a takže chudák. Ten si veľmi nezahral. A, tak, tak, ako som povedal, že sú proste voľby typu Yoshino a spol, ktoré nie sú úplne najšťastnejšie na terén, kedy pochopím to, keď človek nemá nič iné, pochopím to, keď človek zobral za uhlie to Yoshino a teraz akože snaží sa ho zahrať. Yoshino ako také nie je zlá loď, Ej, to aby sme sa rozumeli na úvod. Yoshino samotné do randomu, to znamená do náhodnej bitky není zlá loď, pretože vďaka tým dlhočízným 20 km torpedám, keď neprepnete tie 12 plus 310 mm kanónom, ktoré majú nielenže obrovskú penetračnú silu, ale fakt aj veľkú šancu na zapálenie a podobne. Ten kombinovaný demič uh, je brutálny, takisto tým, že to 310 tak v podstate máte o 5 mm vyšší kaliber ako má samotný Stalingrad, takže takisto keď prepnete Apečka, tak tými Apečkami to fakt tie lode proste zabolí. Takže to Yoshino ako takéto nie je zlá loď do Randomu, ale do Renkedu je to úplne iná pesnička, pretože Yoshino uh, má väčší polomer otačania ako Hakuriu, to znamená, že kým tá, tá loď otočí to kormidlo a kým mu robí proste otočku na mori, tak to trvá šialený dlho. Tým, tým pádom vystavuje celý broca, je brutálne zraniteľná uh, v čase, keď uh, tie krížniky v podstate by mali kantrovať uh, uh, dedečka, upalovať lode no. a s tým, že je to pár ľudí na pár ľudí, že tam fakt je pol polovica toho matchmakingu proti randomu, Uh, tak v podstate akože zobrať si lodičku, ktorá doslova uh, by mala stať vzadu a farmiť a tým pádom nejaký ten teamplay je skoro nulový, není najšťastnejšie riešenie, to je niečo na spôsob, to už možno lepšie Hindenburg, možno, možno, a v tomto prípade to je samozrejme keby akože chcelo pušovať napredok, že když dojde a niekoho dotorpí, tak okej, okay, ale tak to sú tiež také akože situácie, že stačí vám lepšia bitevka s lepšími delami a, a fakt tam nedojdete. Pozri sa, čo dostal ten Salem. Vidíš, čo dostáva aj samotný Salem, proste Thunderer. Keď s tými Apečkami sa trafi tým, že proste má tú penetračnú silu, tak proste dostane cez čumak strašnú bombu. Ten Salem oproti Demonovi má samozrejme obrovskú výhodu pri tom, pri tom healovaní, že ten heal má proste akože na úrovni, že super healu, takže dohealuje si tie ohníky aj tieto veci. Samozrejme ohníky sú jedna vec, druhá vec, čo si sa delí cez čumak. Prečo len stále je to mekýš. Dobroca jedú úplne, úplne akože brutálne. Halanda máme za prdeľov. Tá, taký malý rozbor tých, tých renkedov, kto náhodou nevie. Samozrejme, tento týždeň možno, neviem, či to spomeniem v tomto videu pre tých, čo nie sú na Discorde. A my sa dohadujeme väčšinou takto v pondelok, ako keby teraz s tými ostatnými streamermi, že či chcú so mnou niečo hrať, nechcú. A väčšinou ten hunt je plánovaný, takže kto v podstate môže si zahrať hunt v, ten, v ten deň, alebo sa nejako dohodne hunt dopredu. Teraz tým, že by som ja chcel dohrať Sherlocka Holmesa, Uh, tak samozrejme zostriť bude aj na YouTube z toho Sherlocka, čo bol na Twitchi, takže aj Sherlocka bude musieť nejako dohrať. Takisto sme sa s Wolfom už bavili, že kedy dáme Dying, Dying Island, teda, teda Dead Island, pardon, to nie je Dying Light, ale Dead Island, ale mylím. Takže Dead Island, kedy zase budeme hrať ďalej, pretože sme včera, akože pak o 10 hodín na streame som to hral, takže ten treba nejako dohrať, je to úplne super krivlačné zabíjačka zombíkov, takže tam je to úplná bomba. No do toho celého samozrejme ešte Demonologist, kto náhodou nevidel, tak aj to bude na YouTube ako zo strich. Z toho, jak sa to hralo, je to, je to fakt akože na posrate s tými duchmi tam. Je kto si po, pamätá ešte niekedy Fasmofóbiu, ktorá sa hrávala, tak Demonologist je v podstate oveľa, oveľa intenzívnejší tam tí duchovia sú fakt takí, že keď máš tie sluchotka a hráš to v noci, kámo, tak akože si rovno ideš vymeniť proste spodné prádlo. Takže aj to, čo som sa ich pýtal, že kedy to chcú hrať. Jediné, čo je zatiaľ naplánovaná aktivita spoločná je na piatok. Uh, Rick ma poprosil, či si môžeme znovu dať lode, lebo ho to baví. Takže v piatok budem hrať lode určite s Rickom. Uh, či sa k nám pripojí na úvod zase Andrej a potom ho vymení drage, neviem, to uvidíme potom. To sa proste dozviem, až keď sa akože zbytok dohodne rozhodne, že aký má plán na týždeň, Tí ľudia sa streamovaním živia, takže oni si tiež robia nejaké plány, že dokedy teda čo bude vysielať a, a prípadne s kým. Uh, samozrejme, najviac sa ti oplatí vysielať vždy solo, čo sa týka ako keby aj divákov online a všetko je to aj vidno aj, aj na tom mojom streame. To sú také tie informácie, ktoré samozrejme asi vám nemusím rozprávať, je to proste vidno. Ja dám lode Renkedy a ja mám tam 100-150 ľudí, dokonca poslednú dobu 170 ľudí na Renkedoch ako náhle zapnem povedzme ten Hunt, tak mám tam 20-30 ľudí, proste to je, je to šialene veľký rozdiel, fakt obrovitanský rozdiel. Samozrejme kanál vyrastol na loďkách, takže loďky proste ako main game musia proste byť hrané. A prerobiť ten kanál v podstate na akúkoľvek inú hru alebo na variety hrany, to znamená, že alebo tzv. let's play sa tomu hovorilo, že človek let's player, že v podstate čokoľvek vyjde, tak si zahráža aspoň na chvíľu, vyskúšaš to, ukážeš tým ľuďom na novú hru a bla, bla bla není tiež také jednoduché, pretože tie čísla z toho nebudú úplne evidentne úplne brutálne a ja som síce lama v každej hre, takže pri, akože v mojom podaní to bude vždy a asi je jedno či skápem na trpeda, na zombika, alebo, alebo ja sa dokážem zabiť aj v Sherlockovi Je to divné, ale fakt som tam zomrel. <kým> takže asi je to jedno, ale každopádne tak nejako vyzerá tento týždeň, sa, uvidíte to na discorde, kto dojde, kto nie, tak sa môže samozrejme spýtať na streame, že ako je to dohodnuté. Tandere nám dohorí, mám taký dojem, áno, cvak, kill číslo 2, výborne. Standarded. takže takto nejako vyzerá ten týždeň, no my sa stále budeme venovať replayu a samozrejme na, ten, na tom rankede veľmi akože komentovať nemám čo, lebo vidíš, jak to vyzerá um, NMC sú 4 e, a my sme traja, to znamená Haaland, Gekačko a Salem nám to zostal NMC majú odzadu niekde Haalanda, e, niekde okolo stredu do Bčka už je vplávaná Šimala o je vlastne e, zastavený, zastavený prísom bodov ide nám sem Golden a ešte na prdol nám ide Buržuni, takže to je zrovna úplne to, čo nechceš Uh, podľa tohto, čo vidím, tak sekundárky idú na Goldna, ale Haaland samozrejme zatiaľ nestrela, čo je dobré. Vidíš, Golden teraz akože strela, ale Boh vie, ak to dopadne. No, my sa snažíme využívať presne to. O, oh, Golden zabil GK, tak tam je to vybavené. Ja som nevidel, koľko GK malo HP, takže fajn. Takže 2 uh, V4 tentokrát. Uh, podľa toho, ako Haaland s Goldnom pália na, na nášho Halanda, predpokladám, že to za chvíľu bude veľmi rýchle. Golden nevie prestať ten ostro, toto je zasa výhoda, proste s ma s ale tie nálety sú nechutné, 6000 na náletoch, fuha, fuha. My už máme veľkú ráži. No, toto stále lieta proste na toho nášho Halanda. Holland dead, ty vole, tak 1v4. Uh -huh. <kým> 1v4, 20 000 HP, no a teraz to začne byť asi hodne zaujímavé. Ooooooo! toto preletelo na citadelky, rýchlo ten reload, pomeň horoz, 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 dobre, kill číslo 3, podstatné je, že ešte žijeme, ide nám nálet, dávame heal, no ty vole. Tak toto začína byť veľká zábava, Halan na čumák, no ale Halan má dobrý reload, my nemáme HP, heal nám ide, ešte je chvala Bohu, že máme ten super heal, vyradené prednedelo. delo, Halan nás pušuje, dobre, ešte jeden rýchly výstrel, nech dá torpeda, výborný, kill číslo 4, a práve sme utiekli proste hrobárovi z lopaty. Evidentne a úplne 100%. LOL, sem došla Šima. Šima, ktorá nás nevidí. Dobre, Šima dostala prvú dobrú, lenže už svietíme, pretože Šima nás síce nevidela, lebo to bol smog, ona sa zasmokovala. Ale... Jako... No, tie predne, prednedela ešte prešli. Dozadu Buržun, ktorá nás nemôže chvalabou kantrovať. My vyhrávame na vody, kámo. Bacha na to Šima na tie torpeda. No tak toto je ty vole obrád, jak prasa. Ježiš Maria, Šima sa snaží samozrejme vyuhlovať na torpeda. Stíheme ju ešte, lol, 54 keby zahorela. Hí! No, no, oh, ty s normálne očami by som to tlačil už teraz. Šima potrebuje výsť dopredu a potrebuje ten uhol na torpeda vytočiť, to je ono. My to nemôžeme trafiť do skaly. Dobre. Dobre, dobre, tak Šima odpalená kill číslo 5. Kraken doma, to nám v tomto prípade nepomôže, škoda, že tam není v tejto chvíli Yamamoto. <coughs> Hneď by to bola väčšia zábava, pretože automaticky uh, by nám to šuplo heal a ešte plus by nám to samozrejme ešte zrychlo reload, ale ten heal by bol najpodstatnejší na tom. Vidíš, že väčšinu tej lode nevieme dohylovať. Buržuňa utiekla niekde úplne mimo kepu. A jediná výhoda s buržuňou je, že buržuňa nás na nezabije, to znamená ako keby nie, že nemôže nás zabiť vôbec, ale nevie nás penetrovať ako napríklad lode s väčším kalibrom. Takže buržunka nám proste cez čo k citadelu nedá, musí to byť fakt akože pod uhlom, aby nás dokázala penetrovať kompletne až na citadelu. No tak uvidíme, kámo, jak toto dopadne a bude, pretože... No, buržunia je váčku. My teraz budeme docela docečka. Ja to možno trošku zrýchlim, tento, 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 túto srandu, pretože úplne evidentne jeden bude vycovaný tam, druhý bude vycovaný tam, takže až kým sa nestretnú to asi nemá úplne zmysel zdržiava to tu časovo my kepujeme C, buržuňu stále není vidno, my RPF na lodi nemáme, logicky videl som síce ľudí, ktorí RPF mali, ale ale hráme to tu na vodíky aktuálne a buržuňa je tu takže takže very, very bad, very bad AP máme prebité no, No a my teraz musíme ísť ale kamaráde pod takým uhlom, aby Buružňa nemohla nemohla nám proste odpáliť ten čumák. Tak poď. Tak poď. Tak poď. No kámo. Dobrá, Apečka, spojenec doma, holzy, zapracoval. Cez čumák to pôjde, ale nestále, takže musíme ísť hore, výborný, na nastaví trojka doma. Bacha na ten brocaj, tá lode bohusky rýchla, my síce máme heal, horíme, no. 4 doma. Ideme na ram. Ideme na ram. Ty vole. No. A teraz, a teraz baborať. Viete ako to dopadlo? Ty, ty čo poznáte renkedy a poznáte mechaniku, je vám jasné, že výsledok bitky je takýto. Uh, Anevrič, Everidge, uh, ee, teda krásny nick. Hora mol a tým, že jeho tým mal viacej bodov, tak to vyhral. A nelen to, nelen to. Tým, že na konci ostal 1 v 4, tak má ešte aj osamelého bojovníka. A keby vám bolo málo, tak oficiálne zabil všetkých 6 enemákov. Presne preto je tu replet z Renkedou, kámo. 6 zo 6. Toto je proste, jako, keď, keď doslova si povieš, že tú hru som si poťahal sám, tak takto to vyzerá, keď niekto si poťahá kompletne celú hru. Jakože neskutočné. Čo robili ho tým, neviem. Kde sa postracal, neviem. Každopádne ten konecky dostal 1v4 a dokázal toho Goldna domáchať aj napriek tomu, že tam dostal takú nechutnú citadelu ponad ostrov. Ten Haaland ho nestiel do farmy vďaka tomu healu A to, že Šima na ňu nevybehla s torpedami, ale zacúvala, bolo jediné šťastie, pretože tam fakt stačilo jedno torpedo so Shimi a bol by vybavený. Nemal hapečka ani po, po, po dohylovaní, aby to ustal. Šima proste spravila chybu, neviem, či ich nemala dobité, ale každopádne to, že Šima zacúvala, a bola obrovská chyba a to, že Buržu na ňu nenabehla hneď z úvodu a v podstate doslova sa nechala akože ešte na konci rávnuť, kedy jej úplne fantasticky sklepal hapečka, že aj keby tam bola vlajka, tak ju v podstate dorazí aj cez vlajku. Bolo, bolo neskutočné, vynikajúce rozhodnutie, musím fakt dať klobúk dole, vynikajúce rozhodnutie, absolútne skvele zahraný Renkec s úplne skvele, perfektné pozíčne postavenie od úvodu, presne využil to, čo mal, presne využil tú streľbu, ktorá je proste mierne ponad ostrov, tak aby strela nespotnutý, absolútne super. Pane, <kým> za toto velikánsky klobúk dole za tento replay, fakt, ja si myslím, že toto musí na, na úvod týždňa potešiť každého, aj napriek tomu, že povedzme, že v úvodzovkách je to renket, ale kámo, zahrané absolútne, absolútne perfektne a ten výsledok je normálne akože dýchberúci, takže není o čom. Miliardové ďakujem za poslane replayu, jednoznačne na YouTube to je. A vám ďakujem za pozeranie, program na tento týždeň ste tak nejak zhruba počuli v tomto videjku, Kto náhodou má Discord môj a je tam pripojený na tom mojom Discorde, tak samozrejme to bude ešte napísané pri potvrdení tých ostatných. No a my sa tým pádom klasicky vidíme od do, do tej polnoci, do tej jednej rána podľa, podľa nálady na streame, takže od medzi 3. a 4. 3, 4, 5 to zapínam podľa toho, čo mám kde s kým dohodnuté. To znamená, keď je dohodnuté s nejakým iným stream, tak možno o 5. Keď idem solo, tak to zapnem vždy o hodinku, o 2 skôr. A buď končíme o polnoci, alebo o 1 ráno klasicky. Dobre? Takže viete, kde ma nájdete každý deň na Twitchi. No samozrejme, uh, YouTube si budú, keď budú takéto replay, tak samozrejme replay bude zasa veľa. Na ráno vždy tu niečo nakomentujem. Prípadne zo z, z Twitchu. Tie zaujímavé takisto pôjdu na YouTube. No a tento týždeň nás čaká na loďkách. Uh, predpokladám, že pôjdeme renkediť pôjdeme skúšať tie nové lodi, čo sme kúpili vrátane, vrátane trešera ako ponorky výskumateľného a tak no. Takže zaujímavý týždeň pred nami. Vám teda ďakujem ešte raz moc pekne za pozornosť, za odbery, za všetko možné, za na Twitchi a my sa počujeme v ďalšom videu alebo priamo na streame. Pa, pa.